Ale tak, krúžime, kružnica, Pier 2, daj si jednu. Čuchy. Vieš čo, to je tá vodečka z té Lišmen. Vieš si, ľaskaj. No, a obidvaja, dva v jednom, Nescafé klasika. Nescafé, daj si cappuccino, choco, latte a čoko. Daj si, vieš čo, asi bol. Ale už ma sereš. A ty ma sereš. Vieš prečo? Lebo nechceš mi zdravá. Dobre, 5 prstiekov na jednej nohe. 3 prasiatka nájdete nás pri hre. 3 prasiatka rúžové. Si ostala a 1, 2, 3. Vieš, ako mám už stehna. Stehna, ja viem, ako ošenské knihy. Kedy je ten púšť? Vieš kedy? 19. Koľko? 20. Či 10? Neviem. Na? Zober si. Je to zdravé.